A poďme na ďalšiu informáciu. Podobnú tejto, teda rovnakú UFO prelietáva nad britskými letiskami a vláda ich označuje ako drony. Poďme si niečo o tom povedať. Len chvíľočku. Ja som tušila, že to budú drony, nič iné to totiž byť nemôže. Takže tie naše drony v prekvapivej sérii udalostí bolo údajne nad letiskami v Spojenom kráľovstve vrátane Manchesteru spozorované viacero neidentifikovaných lietajúcich objektov UFO, čo vyvolalo rozšírené znepokojenie medzi leteckým personálom. Napriek živým záznamom a vysokokvalitným záznamom zachytenými svedkami vládni úradníci odmietli incidenty udať ako drony, či mnohí spochybňovali oficiálny príbeh. Prvé správy sa objavili online, keď komerčný pilot tvrdil, že pri približovaní sa k letisku v Manchesteri zbadal kovový predmet podobný guli. Podľa pilota sa guľa vznášala v blízkosti asfaltu, potom vertikálne stúpala úžasnou rýchlosťou. Incident bol nahlásený v Manchesteru Air Traffic Control, ktorý údajne vyslal pozemné vozidlá na vyšetrenie pozorovania. Fotografie a videá záhadného objektu sa čoskoro začali šíriť po sociálnych sieťach a ukazovali lesklú kovovú guľu na pozadí zamračenej oblohy. Svedkovia opísali zábery ako jeden z najjasnejších vizuálnych prvkov neidentifikovaných vzdušných javov UAP, ktoré sme doteraz videli. Toto nie je rozmazané video, ktoré sme videli predtým, povedal jeden svedok. Podrobnosti o tomto objekte sú neuveriteľné a pohybuje sa tak, ako by to nemal byť schopný žiadny dron ani lietadlo. Vláda Spojeného kráľovstva rýchlo zareagovala a kategorizovala objekty ako pravdepodobné drony s odvolaním sa na potenciálne bezpečnostné obavy v rušnom vzdušnom priestore. Kritici však tvrdia, že vysvetlenie dronu nezaostáva za riešením zvláštneho letového správania a rýchleho vertikálneho stúpania objektu. V žiadnom prípade nejde o dron, povedal jeden odborník na letectvo, ktorý si prezrel zábery. Ovládateľnosť a rýchlosť, ktorú vidíme, ďaleko presahujú možnosti komerčných dostupných dronov vlastne. Toto si vyžaduje oveľa bližšie vyšetrenie. Niektorí veria, že vysvetlenie dronu môže byť pokusom bagatelizovať incident a vyhnúť sa ďalšej verejnej kontrole. Situácia eskalovala po tom, čo niekoľko účtov, ktoré pôvodne zdieľali zábery na platformách ako X, predtým Twitter, bolo záhadne vymazaných. Za každým, keď sa objavia dôveryhodné zábery, ako je tento, zdá sa, že zmiznú, poznamenal jeden používateľ sociálnej siete. Je to skoro ako keby niekto nechcel, aby sme vedeli, čo sa deje. Kovové gule sa čoraz častejšie stávajú opakujúcou sa témou pri pozorovaní UAP po celom svete. Správy o podobných objektoch sa objavili v blízkosti jadrových zariadení, vojenských základní a iných citlivých miest, čo viedlo k špekuláciám, že tieto javy by mohli súvisieť s monitorovacími alebo sledovacími aktivitami. Zatiaľ, čo Ministerstvo obrany Spojeného kráľovstva v roku 2009 ukončilo svoje špecializované vyšetrovanie UFO, nedávny globálny vývoj vrátane svedectiev informátorov Spojených štátov znovu vyvolal záujem verejnosti o UAP. Obhajcovia bezpečnosti letectva a výskumníci UFO požadujú od úradov väčšiu transparentnosť, pričom zdôrazňujú potrebu dôkladného vyšetrenia týchto pozorovaní. Či sú tieto objekty pokročilé drony, utajované vojenské projekty alebo niečo úplne iné, zostáva otvorenou otázkou.